Hosť v štúdiu. Ako funguje správa bytových domov na Slovensku v čase koronapandémie? Ako riešiť otázky odkladu nájomného? Aj o tom bude reč v dnešnom podcaste Poradcu podnikateľa. Našim odborným hosťom, s ktorým sa telefonicky spájame, je právnik a predseda Združenia pre lepšiu správu bytových domov, pán Marek Perdík. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Naši poslucháči a široká verejnosť vás môžu poznať aj ako autora odborných článkov na portáli ekonomických a právnych informácií, teda www.epi.sk, a boli ste už aj hosťom podcastu PP na tému novela zákona o bytových domov. Dnes sa pozrieme, ako som už spomínala, na správu bytových domov počas pandémie. Ako teda ovplyvnila súčasná situácia napríklad predkladanie vyúčtovaní? Ďakujem za otázku. Nám sa spolupracuje s vami veľmi dobre aj po tej odbornej stránke a pevne verím, že tento telefonický telemost, čo skoro vymeníme na nejaký osobnejší kontakt, budem rád. No a je pravdou aj toto, je dôsledkom toho, že tá koronakríza má v oblasti správy bytových domov svoje nekalé závery a nekalé dôsledky. No nikto na nich nemyslí hlavne. To by som úvodom povedal, že legislatíva sa dokáže opierať alebo dokáže riešiť otázky nejakých rybárskych preukazov, nejakých polovnických preukazov, myslí sa ako keby na každého, ale zabúda sa na tú veľkú skupinu vlastníkov, ktorí bývajú v bytoch, nebytových priestoroch a to sú samotní vlastníci. Nedokáže sa nejaké napríklad stretávať v bytových domoch, lebo boli zakázané zhromaždenia a schôdze, nemôžu tým pádom rozhodovať, nevedia si zvoliť niektoré orgány a to sa ich týka bytostne, pretože keď sa v tom bytovom dome niečo stane, alebo majú v histórii o niečom rozhodnuté, napríklad o výmene rozvodov alebo o nejakej obnove bytového domu a tam sa nejedná o malé finančné prostriedky, tak sa nedokáže nabehnúť na funkciu predsedu, na funkciu zástupcu, ktorá by to reálne mala aj riešiť. Mm-hmm. Čiže tie dôsledky sú veľmi široké, sú veľmi negatívne a my sme sa snažili legislatívne aj presvedčiť niektorých novopečených vodokách poslancov, ale každopádne tá korona, respektíve to pandemické ochorenie COVID-19 zrejme malo tak celospoločenské dôsledky, že skôr sa riešila agenda teda zdravia a agenda nejakých iných otázok, než by sa riešila agenda správy bytových domov. Áno, a ako teda v reáli vyzerá to predkladanie vyúčtovaní, ako to funguje? No, keďže od marca je situácia na Slovensku núdzová, alebo teda mimoriadna, tak sme vedeli, že to nebude trvať jeden, dva dní ani týždeň, tak sme sa snažili nejako ešte pochopiť alebo navnímať tú situáciu, že doma je aj ďaleko, lebo podľa bytového zákona predseda spoločenstva alebo spoločenstvo ako také a správca bytového domu musia do konca mája predložiť správu o svojej činnosti za predchádzajúci rok a zároveň vykonať a predložiť vyúčtovanie. Čiže od toho marca, keď bola situácia mimoriadna a vyhlásená ako núdzový stav, tak ešte bolo dostatočné množstvo času, aby sa to vyriešilo, no neriešilo sa to a možno trošku prebehnem, ale práve teraz, skôr až na konci mája, je taká situácia, že by sa legislatíva mohla trošku otočiť aj v prospech správcov, pretože oni v tom vyčtovaní pracujú s informáciami, ktoré sú im dané od firiem, ktoré dodávajú teplo. Čiže sa robia vyčtovacie faktúry a keďže aj tie samotné spoločnosti majú problém, rovnako ako každá iná jedna firma, či už so zamestnancami, ktoré sú na očerkách, alebo len tak, lebo na Slovensku situácia aká je, nevedeli pracovať na home office-och, tým pádom nepracovali vôbec, tak tí správcovia nemali tieto vyčtovacie faktúry a tým pádom nevedia to vyúčtovanie pracovať a ešte nie ani ho dokonca predložiť. Ale keďže takto nestihnú spraviť do konca mája, tak to by zákon hovorí o tom, že sú sankcionovaní v podobe strate nároku poplatku za výkon správy. Čo nie je celkom fér, lebo za to nemôžu tí správcovia. Mm-hmm. A práve teraz z titulu sankcií možných, ktoré budú udeľované zo strany vlastníkov, alebo aj zo strany Slovenskej obchodnej inšpekcie, to nie je fér. A práve preto ministerstvo financií alebo aj nejaký iný orgán verejnej moci uvažuje o tom, že by sa teda posunul termín splnenia si povinnosti predloženia vyúčtovaní nie do konca mája, ale by to mohla byť napríklad do konca júla. Áno, že by mali nejaký časový horizont, za ktorý by sa to dalo ako tak stihnúť. A čo teda aj v prípade reklamácie vyúčtovania, to sa asi tiež nejakým spôsobom termíny posunú? Presne to je ten problém, že pokiaľ nemáte vyúčtovaciu faktúru, tak do tých jednotlivých kolóniek vo vyúčtovaní, ktorých je tam strašne veľa, neviete napasovať číslo. A preto by sa niektorí správcovia mohli dostať do pozície, že to vyúčtovanie buď odovzdajú polovyplnené, alebo radšej ho odovzdávajú nesprávne.
Preto by som chcel na vlastníkov trošku apelovať, že ak majú nejaký vlastníci také vyčtovanie, že niečo nesedí, tak sa skôr radšej rozumnou ľudskou rečou opýtať toho správcu, prečo to tam chýba, či naozaj nemal tú faktúru dodanú, alebo je tam nejaký iný objektívny dôvod. A radšej ešte počkám týždeň a to vyčtovanie sa dopracuje, spracuje sa správne, ako by som hneď mal podávať nejaké reklamácie, prípadne sa obrátil na Slovenskú obchodnú inšpekciu, lebo naozaj vyspracovať to niekedy nemôžu. Áno, aj v tomto prípade treba byť tolerantný. Mnohí ľudia v súvislosti s pandémiou COVID-19 stratili pravidelný príjem alebo sa im výrazne znížil, čo mohlo narušiť aj schopnosť splácať nevyhnutné a pravidelné výdavky. Čo v prípade, že nájomníci požiadajú o odklad nájomného? Sú nejaké všeobecné usmernenia v týchto otázkach alebo si musia vlastníci a správcovia poradiť nejako sami? No, situácia na Slovensku je najnešťastie historicky taká, že množstvo, najmä tých starších ľudí, chápe platenie do spoločného účtu, toho bytového domu, ako keby platili nájomné. Takže treba rozlišovať striktným spôsobom nájomné podľa občianskeho zákonníka a to úvodzovkách nájomné, ktoré nie je nájomný, podľa bytového zákona. Vlastníci majú povinnosť podľa bytového zákona platiť na spoločný účet do Fondu pre vlastky údržby a oprav a za služby zaplnenia, teda za svetlo v spoločných častiach, za výťah a podobne. A tento vzťah nie je nájomný. Hneď ako bola situácia na Slovensku v marci kritická, tak sme mali množstvo telefonátov spočívajúcich v tom, že keď má bytový dom nejaký spoločný priestor v nájme, aj to holičstvo, kaderníctvo alebo niečo podobné, tak ten podnikateľ nemôže vykonávať svoju činnosť a tým pádom neplatí ani nájomné. A čo s tým? Mm-hmm. A potom prišla práve novela zákona 62 z tohto roku, práve v paragrafe 3b, ktorá hovorí o odklade nájomného do moratórne obdobie apríl, maj, jún. Tak, áno. A teraz je bola otázka, že či aj vlastníci musia platiť to nájomné, lebo sa to chápalo všeobecne ako nájomné, alebo nie. Aby sme množstva medializovaných výstupov hovorili, že toto nie je ten nájomný vzťah, ktorý mal byť pôvodne úmyslom spracovania novely tohoto zákona, sa skôr myslelo na ochranu tých podnikateľských subjektov, než na ochranu vlastníkov bytových priestorov. Pretože ak máte aj typ v nájme, to znamená, že prenajímate nejaké tretej osobe svoju vlastnú nehnuteľnosť, tak vy ako vlastník nepodliehate možnosti odkladu toho nájomného, ale ste povinni naďalej platiť do Fondu pre vlastky údržby a oprav. Kdežto ten nájomca, toho nemôžete jednostranne vyhodiť, ale ukončiť nájomný vzťah, pokiaľ neplatenie nájomného súvisí práve so šírením COVID-19 na Slovensku. Mm-hmm. Ono aj na portáli EPI sme informovali o dočasnom moratóriu na skončenie nájmu, ako ste už aj spomínali, že ide o paragraf 3 písmeno B zákona 62 z roku 2020 zbierky zákonov, ktorý ustanovuje pre prenajímateľov dočasný zákaz skončiť jednostranne nájom. Tam je aj taký termín, že do 31. decembra 2020. Tak môžete nám aj k tomuto ešte bližšie povedať, že ako to funguje? No funguje to tak, že do konca roka nemôžete jednostranne ukončiť nájomný vzťah, máte pravdu. Ale musíte reálne preukázať to, že neplatenie nájomného nájomcu súvisí so šírením COVID-19 na Slovensku, čo sa veľmi komplikovaným spôsobom preukazuje pri vlastníkov bytov, pretože ak ste podnikateľ a je jasné, že prevádzku musíte mať zatvorenú, tak stačí poukázať na to, že spatrite do skupiny, ktorá má mať prevádzku zatvorenú a tým pádom nemôžete ten nájom platiť. Tam ste úplne krásne krytí. Ale pokiaľ ste len obyčajnou fyzickou osobou, ktorá není podnikateľom a má byt v nájme, nevlastní, ale býva v nájme, tak tam veľmi komplikovaným spôsobom preukazujete, až vôbec dokážete preukázať, že strata vašeho zamestnania, prípadne pokus vašeho príjmu súvisí práve s COVID-19. Nie je stanovená ani forma, ako to majú nájomcovia spraviť. Je na tom, aby ten vlastník bol trošku tolerantný a aby sa oni dohodli prípadne na tom, aby častokrát zábezpeka, ktorá sa platí v nájomných zmluvách, alebo na základe nájomnej zmluvy, bola práve použitá na tento konkrétny účel, teda aby sa zaplatilo to omeškané nájomné a potom potenciálne do konca roka sa táto zábezpeka doplatila nejakým splátkovým kalendárom. V čase pandémie koronavírusu platí aj zákaz výkonu dražieb. Čo všetko s tým súvisí, alebo ako sa to bude podľa vás ďalej vyvíjať a na čo treba možno v tejto súvislosti upozorniť? Začal by som asi tým, že sa jednalo skôr asi o ochranu subjektov, ktoré mali úvery voči bankám. Pretože ak nesplatíte pravidelným spôsobom splátky v úverovom vzťahu,
tak banka alebo peňažný subjekt, peňažný ústav môže takýto úver zosplatniť a tým pádom zrazu bude evitovať banka voči nejakému dlžníkovi dlžnú čiastku 20, 30, možno že 80 tisíc eur. To je ťažké povedať. A tie úvery sú väčšinou vo väčších výškach, takže ak sa stane splatným takáto pohľadávka, takéto nedoplatok, tak môžu realizovať práve zosplatnenie alebo zaplatenie dlžnej čiastky výkonom záložného práva, a teda predajom bytu alebo nebytového priestoru alebo aj domu. Na nešťastie sa ale opäť zabudlo, že aj vlastníci bytov a nebytových priestorov sú povinní platiť, a keď neplatia, tak tieto pohľadávky do zákona podľa paragrafu 15 bytového zákona zabezpečujú zákonným záložným právom. No, to je ale situácia úplne iná, keď sa sleduje zákonným záložným právom zabezpečenie pohľadávok vlastníkov bytov a nebytových priestorov medzi sebou, ako keď sa úverovým vzťahom a s úverovou zmluvou zabezpečuje povinnosť platenia si splátok úverovej zmluve voči nejakej banke alebo peňažnému ústavu. Opäť neboli vyňatí vlastníci bytov a nebytových priestorov z tejto kategórie, čo môže mohlo spôsobiť, že teraz ako vlastník, aj keď neplatím, tak ostatní vlastníci stratili možnosť v prípade vysokého nedoplatku, a pozor, aj keď bol spôsobený pred tým, ako nastala situácia na Slovensku mimoriadna, že si dokážeme zaplatiť takéto nedoplatok výkonom záložného práva, teda formou dražby. Tým potom sa bytové domy mohli, najmä tie menšie, ktoré sú mimo Bratislavy, lebo tu sú dosť veľké tie bytové domy, do finančnej slabej kondície a mohli sa dostať až na takú hranu, že sa nevedelo niekedy zaplatiť za teplo alebo za nejakú dodávku nejakého plnenia, nejakej energie, čo sa prejavilo práve v užívateľskom komforte samotných vlastníkov, a to nie je najšťastnejšie. A množstvo legislatívcov si neuvedomilo práve tú pozíciu opäť občana alebo občanov tohto štátu, a aj keď neobčanov, tak samotných bývajúcich bytových domov, lebo ide takmer o polovicu obyvateľov Slovenskej republiky, ktorí boli opäť nejakým spôsobom opomenutí práve v legislatívnom procese. Mm-hmm. Ako je to s hlasovaním počas pandémie? Zo začiatku pandémie bolo zakázané písomné hlasovanie, 6. mája však došlo k uvoľneniu niektorých opatrení. Za akých podmienok je teda písomné hlasovanie možné aktuálne? No, už aktuálne od 20. mája možné aj organizovať schôdze a zhromaždenia za zvýšených hygienických podmienok, ale len do počtu 100. Tam to možné je. Ale počas pandémie, počas tej situácie na Slovensku pred 20. májom sa nemohli organizovať ani písomné hlasovania, pretože tam dochádza k stretu fyzických osôb, čo sa vlastne kontakt medzi fyzickými osobami mal práve že obmedziť. Je tí overovatelia v bytových domoch, zapisovatelia v bytových domoch, tí, ktorí riešili práve to hlasovanie, tak mohli spôsobiť šírenie tohoto ochorenia práve v bytovom dome, čo by nebolo najšťastnejšie. Takže sme veľmi radi, že zodpovednosť Slovákov sa prejavila do toho štádia nedávneho, že sa môžu organizovať schôdze a zhromaždenia aspoň do počtu 100 ľudí. Avšak musia byť zvýšené hygienické štandardy, teda nejaké vlastné rúško, prípadne dvojmetrový odstup a podobne. Mm-hmm. Na vašej stránke lepšiaspráva.sk máte uverejnenú anketu, v ktorej sa pýtate, či by ľudia prijali možnosť odkladu vykonania vyúčtovania a predloženia správy o svojej činnosti. Ako zatiaľ hlasovala väčšina? Ja som si to okolnosti nedávno aj pozeral a hlasovalo tam 160 správcov, ľudí, ale väčšina, keďže na naša stránka je naštudovaná nami správcami a spoločnými vlastníkov bytov, tak veľká väčšina, alebo polovica z nich stíha pracovať ešte aj do konca mája, ale tá druhá polovica nestíha. A niektorí si dokonca dokážu predstaviť, že by takúto povinnosť mohli splniť až do konca roka, čo nepovažujem za najšťastnejšie. Ja myslím, že to je správne riešenie, ale ten júl, ten asi na mieste je, lebo naozaj tá druhá polovica správcov nemá dodavateľské faktory a doručené tie vyúčtovacie, a tým pádom nedokážu spracovať vyúčtovanie v správnej miere. Čo by ste odporučili poslucháčom, kde majú hľadať informácie, ak by sa chceli dozvedieť viac o týchto veciach, o tejto problematike, ktorú sme dnes rozoberali? To môžu pokojne tak na tie odborné články, ktoré sú u vás uverejnené, prípadne my, a stále sa snažíme aktualizovať informácie na našej webovej stránke www.lepšiaspráva.sk. Tam v tých článkoch je množstvo, dokonca sme tomu venovali špeciálnu podstránku, našom menu koronavírus, kde si vedia stiahnuť stanoviska ministerstva financí, úradu verejného zdravotníctva. Majú tam článok o tom, ako sú povolené odklady splátok úverov bytových domov, ktoré sú použité na obnovu.
a jedno, či sú podané komerčnou bankou alebo štátnym fondom rozvoja bývania a podobne. Ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie aj za rozhovor. Ďakujem pekne a do počutia. Naším hostom bol právnik a predseda Združenia pre lepšiu správu bytových domov pán Marek Perdík. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.